To znamená, že Gutovej stačí skončiť do bodovanej 15-ky. No a Brignolová môže mať tú teoretickú šancu iba v prípade, že záverečný obrovský slalom vyhrá. Marta Basinová je už na trati, takže venujeme sa výkonu 28-ročnej talianskej pretekárky, špecialistky na túto disciplínu, ale v tejto sezóne znamenala jediné víťazstvo a nebolo to v obrovskom slalome, ale prekvapujúco v zjazde v Gran Montane. Áno, Marta nemala úplne ideálnu sezónu v obrovskom slalome v porovnaní s tou minulou, kde získala malý kryštálový globus, možno všetci od nej očakávali viac, aj určite ona sama od seba. Ale túto sezónu sa jej to veľmi nedarilo, ale zase zlepšila sa v kľúčových disciplínach. Je to pretekárka, ktorá v budúcnosti možno bude chcieť jazdiť na vysokej úrovni všetky disciplíny, samozrejme slalome neštartuje. Áno, paradoxne bola v tých rýchlostných disciplínach v tejto sezóne úspešnejšia, okrem víťazstva v Gran Montane bola aj tretia v superobrovskom slalome, takisto v Gran Montane, to bolo teda jej najvydarenejšie vystúpenie v rámci tejto sezóny, stredisko Gran Montana. Na to bude veľmi rada spomínať Marta Basinová po skončení tejto sezóny. No uvidíme, ako sa bude prezentovať v tomto záverečnom obrovskom slalome. Stanovila základný čas, s ktorým budeme porovnávať ostatné pretekárky. Marta teda v čase 1 minúta 10,22 sekundy cieli finálového obrovského slalomu a už je s dvojkou pripravená Alice Robinsonová, ktorá vždy, keď jej všetko sadne, keď obmedzi chyby, tak patrí k top favoritkám, k hlavným adeptkám na víťazstvo, pretože je to pretekárka s ohromným potenciálom a navyše veľmi mladá, stále iba 22-ročná novozelandianka. No a autorom trate prvého kola je jej tréner Nils Koberger, to je ďalší bonus okrem čísla 2, ktoré takisto je pre tieto podmienky veľmi dobré. Áno, vidíme, že trať už sa začína pomaly rozbíjať, to znamená, že možno nebude až taká tvrdá, ako si pretekárky mysleli, ako mali na prehliadke trate. Hlavne tá prvá časť trate, tuto tá spodná časť, vidíme, že je tvrdšia, ale prvé brány nie sú veľmi tvrdé. Čo vidíme u Alice Robinsonovej, je oveľa aktivnejšia, ako bola Marta Basinová a dáva oveľa viac energie do tej svojej jazdy zo väčšie riziko a väčšiu aktivitu. No a je to vidieť na tom budovaní náskoku, viac ako sekunda k dobru pre Robinsonovú. To rozhodne nie je malý rozdiel. Posledné bránky a Robinsonová sa jasne dostáva pred Martu Basinovú. O 99 sekundy bola Novozelandianka rýchlejšia v porovnaní s Taliankou Martou Basinovou. Bude to určite veľmi dobré umiestnenie po prvom kole pre Robinsonovú, aj keď je to iba začiatok, ale vieme, aké sú podmienky, ako sa bude trať spomaľovať s vyššími štartovými číslami, takže náskok skoro sekundový dáva veľkú šancu Robinsonovej myslieť si na to minimálne pódiové umiestnenie po prvom kole. Uvidíme, či to napokon bude aj realita. So štartovým číslom 3 Thea Stiernesundová, 27-ročná Nórka. 9. miesto jej patrí zatiaľ v hodnotení obrovského slalomu pred finále. Napriek tomu je v elitnej sedmičke a to je práve ten dôvod, že neštartujú 3 pretekárky z elitnej sedmičky. Šifrinová sa vzdala štartu dobrovoľne a Grenierová a Petra Bohová nemôžu štartovať kvôli zraneniam. Preto sa tam dostali do elitnej sedmičky aj pretekárky z tej druhej žrebovanej skupiny, do ktorej stále patrí aj táto Nórka Stiernesundová. Stiernesundová tiež už startovala veľmi dobre, tiež sa snaží aktívne. V dnešnom obrovskom slalome niečo veľmi k tomu viac dodať. Nie je to trať náročná, nie je to trať zložitá, takisto prvé kolo je postavené veľmi rytmicky, nie sú tam žiadne dôležité alebo náročné pasáže, na ktoré by si pretekárky museli dávať pozor. A je to tiež dosť rýchle kolo, to je aj normálne. Stiernesundová
bojuje o to, aby sa dostala pred Robinsonovou a vyzerá to nádejne. Pre Stjarne Sundovú je o 37 stotín sekundy rýchlejšia ako Novozélandianka. Máme teraz zmenu na čele, prekvapujúco sa Stjarne Sundová dostáva pred Robinsonovú a to je pre ňu dobrý základ. Pred druhým kolom určite urobila maximum pre dnešný úspešný výsledok. Nikdy s takýmto nízkym číslom v kariére neštartovala, takže je to pre ňu novinka. A mala aj pomerne šťastie pri tom žrebovaní, keďže nikdy v sedmičke zatiaľ nemala možnosť štartovať a trojka to je naozaj pre tieto podmienky veľmi výhodný začiatok. Áno, mala veľmi dobrý záver, kde Robinsonová už aj v porovnaní s Basinovou tú záverečnú časť mala pomalšiu ako Basinová, takže tam vlastne na ňu získala. No a je tu možno najväčšia favoritka dnešného obrovského slalomu Federica Brignoneová, 33-ročná skúsená Talianka, ktorá už má vo vitríne aj veľký kryštálový globus za celkové víťazstvo vo svetovom pohári. Podarilo sa jej to v roku 2020, kde získala aj malý globus za obrovský slalom. To bola jej jednoznačne najlepšia sezóna v kariére, ale aj táto patrí medzi veľmi úspešné. A tak tá mala veľmi na malé, postavila sa na vnútornú lyžu, mohli sme si všimnúť, že ju šmyklo v jednej bráne a hneď aj stratila z toho náskoku, ktorý mala. Federica sa snaží veľmi aktívne, agresívne, vidíte, že veľmi často sa dáva do zjazdového postoja. A jasne, útočí na prvé miesto, naozaj to bolo obdivuhodne vyriešené, tá kritická situácia. Väčšinou sa to končieva pádom, takéto chyby na vnútornej lyži, ale Brignoneová to majstrovsky ustála a útočí na priebežnú prvú pozíciu a má náskok 48 stotín sekundy pred Stjarne Sundovou. Škoda tej malej chyby, ešte mohla byť rýchlejšia určite. Áno, stratila tam nejaké, ale mohla stratiť aj viac, samozrejme. Samozrejme. Takže môže hovoriť o šťastí. Tu práve vidíme ten moment, kedy sa začala šmykať na vnútornej lyži. Tu to vidíte. Ale ešte veľmi, veľmi dobre a rýchlo zareagovala. Úžasne vyriešila kritickú situáciu. To sa naozaj málo kedy vidí. Aby to takto zvládla pretekárka, ako to dokázala Brignoneová. Áno, je to podobná chyba, aká sa stala včera o Dermatovi a tá chyba ho stála víťazstvo v včerajších pretekoch. Startovala s číslom 5 20-ročná Chorvátka Zrinka Ljutičová. Najmladšia z tej dnešnej elitnej sedmičky, aj keď ani Ljutičová reálne do tej sedmičky zatiaľ nepatrí, ale dostala sa tam na základe tých spomínaných absencií troch pretekárok z elitnej sedmičky, preto sú tam pretekárky, ktoré síce reálne nie sú v tom World Cup Start List rankingu v elitnej sedmičke. Okrem Ljutičovej to je ešte Stjarne Sundová, ktorú sme už videli. A takisto Basinová momentálne nepatrí do elitnej sedmičky. V Rinke začiatok veľmi nevyšiel, často sa jej stávalo, že jej obluky neboli až také čisté, točila ďaleko pod bránou a vidíme, že v tej vrchnej časti veľmi veľa času stratila, ale je to pretekárka, o ktorej musíme povedať, že urobila neuveriteľný pokrok alebo posun na začiatku sezóny, bola mimo 30-ku so štartovým číslom a dnes štartuje v prvej sedmičke, takže určite je to jedna z pretekárok, ktorá urobila možno taký ten najväčší skok v tejto sezóne. A potvrdzuje neustále svoj veľký potenciál pre tento šport. Štvrté miesto pre Ljutičovú. Doláva teda zatiaľ iba Martu Basinovú, ale pre ňu je to mimoriadne dôležitá sezóna, ktorá naznačila jej možnosti neustáleho progresu pre ďalšie sezóny, pretože vo veku 20 rokov je na mimoriadne vysokom výkonnostnom leveli. Je to naozaj výnimočný zjav ženského alpského lyžovania súčasnosti. No a toto je Lara Gutová-Beramieva. Dnes môže potvrdiť zisk dvoch globusov, toho veľkého aj malého za obrovský slalom. K obom má veľmi blízko, takže ak v podstate nevypadne, môžeme hovoriť o istote, skoro o istote, že to Lara Gutová-Beramieva zvládne. Takže nepotrebuje vysoké umiestnenie, nejaké výnimočné umiestnenie teda. Nepotrebuje, ale určite je to pretekárka, ktorá nebude chcieť ísť len zísť do cieľa, pretože aj tých 15 bodov treba získať. Federica už svoje prvé kolo, svoju prácu urobila tak, ako mala. Uvidíme, ako to pôjde Lare.
ale samozrejme nedáva do toho absolútne riziko, to je pochopiteľné, ale je to zároveň veľmi aktívna jazda v každom oblúku. Perfektná sezóna švajčiarky, naozaj zaslúžene dosiahla tie výsledky a úspechy. Nie je to úplne taká čistá jazda, akú u Lary poznáme a vidíme aj tu. Ide niekedy priamo na bránu a potom jej tie oblúky nevychádzajú čisto a tá strata je veľmi veľká. Federica teda v prvom kole Laru Butovú Beramiu zdolá výrazne, ale to neznamená zatiaľ zásadnejšiu komplikáciu pre Laru Butovú Beramiovú. Tak zatiaľ nie, ale ešte ich je veľa na štarte a určite si tú situáciu neuľahčila tým, že Federica je na prvom mieste. A včera sme to mohli vidieť u Leny Durovej, ktorá tiež potrebovala získať len 15. miesto a videli sme, že až také jednoduché to nebolo a že jej k tomu dopomohli ostatné pretekárky. Aspoň je to taká mini zápletka, presne tak, ktorá nás čaká v druhom kole. Odstartovala posledná pretekárka z prvej žrebovanej skupiny, 31-ročná Sara Hektorová. Z tej kategórie veľmi skúsených pretekárok. Tretie miesto jej patrí v hodnotení disciplíny pred finále. Strácala 184 bodov na vedúcu Laru Butovú Beramiu, teda už ani matematicky nemôže ohrozovať malý kryštálový globus. Už je to iba o dvoch pretekárkach v tomto súboji. Výťazka obrovského slalomu u nás v Jasnej v tých veľmi špecifických podmienkách sa dokázala naozaj najlepšie presadiť, suverénne zvíťazila. Dnes to také úspešné v prvom kole nebude ako v Jasnej, ale strata sekundy a 89 stotín síce veľká, ale v druhom kole je tu určite veľký priestor na zmeny, ako sme videli v týchto podmienkach sa naozaj môžu diať veľké veci, čo sa týka zmien, ale s prvým kolom Hektorová rozhodne spokojná byť nemôže. A nemôžeme ani povedať, že by urobila výraznú chybu. Teraz už to bude naozaj o tom, čo aj Federica Brignoneová spomínala, že sa vytvoria kolaje a je dôležité, aby každá pretekárka išla v tých kolajniciach a nesnažila sa ísť svoju stopu, pretože tým pádom potom budú strácať veľmi veľa času. Stefani Brunerová. A na týchto záberoch vidíme, že tie kolajnice už jednoducho tam sú v niektorých bránach. Nie v každej, ale vo veľmi veľa bránach už sú. Je to zákonité, že tie odstupy budú čoraz väčšie a naozaj je to o tom, čo dovolí trať. Nielen o technickej vyspelosti jednotlivých pretekárok a o forme, ale tie podmienky skrátka sú dnes veľmi ťažké, tak ako včera. Brunerovej patrí zatiaľ 19. miesto v hodnotení tejto disciplíny pred finále. Nie je to úplne vydarená sezóna pre túto Rakúšanku, ktorej kariéru komplikovalo množstvo zranení. Bola v určitej fáze kariéry aj v elitnej sedmičke tejto disciplíny, ale potom prišlo ťažké zranenie, ktoré ju zastavilo v progrese. Stefan je v cieli a jej strata je viac ako dvojsekundová. Zatiaľ teda najhorší výsledok, ale to samozrejme je v súlade s predpokladmi. Najlepším výsledkom Brunerovej v tejto sezóne je 12. miesto. Dosiahla ho v tom poslednom obráku pred finále v Óre. Ani jedno top ten umiestnenie. Ale tiež je to pretekárka, ktorá si prešla svojimi peripetiami so zraneniami. Vždy, keď sa jej začínalo dariť, tak sa zranila, takže tiež možno od nej
sa bude očakávať v budúcnosti viac, kým sa dokáže opäť vrátiť po tých zraneniach do 100% formy. No veľmi sme zvedaví na túto pretekárku, ktorá je na trati, pretože včera ukázala naozaj veľkú schopnosť jazdiť v týchto podmienkach aj s vysokými číslami, keďže s 20-tkou dosiahla v slalome včera v prvom kole 8. najlepší čas a napokon z toho bolo druhé miesto v konečnom účtovaní, takže Holtmanová, ktorá je v obrovskom slalome ešte silnejšia ako v slalome, by dnes mohla určite prekvapiť opäť. Áno, zatiaľ ide veľmi dobre na to, aké má štartové číslo a presne podobný vývoj ako včera v slalome. Oproti ostatným pretekárkam vidíme, že jej lyže idú veľmi kľudne, to znamená, že jej oblúky aj napriek tomu všetkému ide veľmi čisto a dokáže zrýchlovať. Toto sme videli drobné zaváhanie. Holtmanová v cieli na výbornom štvrtom mieste. Naozaj je to, musíme povedať, špecialistka na tieto podmienky. To sa jasne dnes opäť potvrdilo. Jednak forma je vynikajúca v jej prípade, ale aj schopnosť jazdiť na tomto mekom, ťažkom snehu je v jej prípade naozaj výnimočná. Ale možno si človek povie, prečo práve norky vedia jazdiť na tomto snehu. Tak odpoveď je jednoduchá. Sú to norské pretekárky, majú ľadovec v Norsku, na ktorom v lete trénujú a je to ľadovec, na ktorom sa je povolené, že môžu soliť. Takže to znamená, že to pretekárky, ktoré trénujú veľmi veľa dní na posolených kopcoch a posolených snehoch. Takže preto aj im to ide práve v týchto podmienkach možno lepšie ako iným pretekárkam. No a tu je ďalšia pretekárka so štartovým číslom 10, je to Američanka AJ Hartová. Jedno z prekvapení tejto sezóny. Mladá 23-ročná pretekárka, ktorá sa dostala v tejto sezóne aj na stupeň víťazov. Bola tretia v Soldeu v Andore. U nej vidíme, že sa jej práve nedarí ísť v oblúkoch. Veľmi čisto ide priamo na bránu a potom točí ďaleko pod bránou a tie oblúky nie sú čisté a rýchle a tým pádom potom aj stráca veľmi veľa času. Je to ale pretekárka, ktorá sa vracia po zranení, takže aj to je dôvod tejto relatívne slabšej jazdy. Včera slalom, na ktorý sa kvalifikovala, vynechala, sústredila sa iba na tento obrovský slalom, evidentne asi zrejme ešte nie je 100% pripravená po tom zranení, ktoré ju zastavilo v rozlete. Nebolo to len tretie miesto v obrovskom slalome, ktoré v tejto sezóne získala. Tretia bola aj v slalome. Takže pre 23-ročnú Američanku v tejto sezóne dvakrát premiérové pódium v oboch technických disciplínach. A rozhodne od nej môžeme v budúcich sezónach veľa čakať. Federica Brignoneová bude víťazkou prvého kola. To asi môžeme povedať bezproblémovo, pretože jednak podmienky, ktoré sú a spomalujúce sa trať, jasne dávajú možnosť nebáť sa povedať o to, že Brignoneová bude víťazkou prvého kola. Klára Dírezová na trati so štartovým číslom 11. To tiež veľmi zaujímavá pretekárka, ktorá v minulej sezóne si kladla otázku, či bude pokračovať alebo nie. A určite svoje rozhodnutie pokračovať neľutuje, pretože zatiaľ ide najlepšiu sezónu svojej kariéry. Mala obrovskú smolu v Soldeu, kde tesne pred cieľom vypadla a mohla útočiť na prvé pódiové umiestnenie, aspoň po prvom kole. Blízko k pódiovému umiestneniu mala aj v kanadskom Mont Tremblant, keď skončila štvrtá. Potom ako Vorliová ukončila kariéru, francúzska jednotka v obrovskom slalome. Francúzska jednotka, na začiatku sezóny to bola jediná francúzska, ktorá bola dokonca na štarte v obrovskom slalome. Teraz bojuje o čo najlepšie umiestnenie, zatiaľ to stačí na 7. miesto v priebežnom poradí, čo rozhodne nie je zlé, so štartovým číslom 11, strata je pod 2 sekundami.
asi je to maximum, čo mohla dosiahnuť Francúzska za daných okolností. Federica Brignoneová vedie o 48 stotín sekundy pred Norkou Stiernesundovou a o 85 stotín pred Novozelandiankou Robinsonovou. Štvrtá ďalšia Norka Holtmanová, ktorá ešte ako posledná má stratu pod jednou sekundou, konkrétne 98 stotín. Ďalšie pretekárky už strácajú výrazne nad jednou sekundou. Piatá Ljutičová s mankom sekundy a 66 stotín. Z 12-kou je na trati Ragnhild Movinkelová, ďalšia zaujímavá pretekárka. Aj z toho pohľadu, že sa rozhodla definitívne po tejto sezóne ukončiť kariéru, možno trošku predčasne. Áno. to už ešte čaká super obrovský slalom a zjazd, ale áno, že je rozhodnutá o svojom konci. No tak je to pretekárka, ktorá už má predsa len na svojom konte zbierku, veľmi zaujímavých výsledkov a medailí. Takže asi prišiel už pre ňu tiež ten správny čas. Jej vrcholom jednoznačne sú zimné olympijské hry v Pyeongchangu, na ktorých získala dve strieborné medaily v zjazde a práve v tejto disciplíne v obrovskom slalome bola takisto druhá. Tiež tá jej jazda nie je až taká zlá na to, aké má startové číslo. No je to norka, ako si povedala. Presne tak. To sú podmienky evidentne, na ktoré sú norky zvyknuté a prejavuje sa to aj na dnešných výsledkoch. Tri norky v prvej peťke. To sa v tejto sezóne ani raz nestalo. Druhá Stiernesundová, štvrtá Holtmanová, piatá Movinkelová. Najlepší dôkaz svojich slov. Áno. Vždy to tak bolo, že Nóri vždy vedeli pretekať na takýchto snehoch. Mikulová navyše nemá až takú úspešnú sezónu, čo sa obrovského slalomu týka. Patrilo je 14. miesto pred finále. Najlepším výsledkom Mikulovej bolo 4. miesto. Iba dvakrát bola celkovo z 10 obrákov sezóny v prvej desiatke. Teraz to môže byť tretí zápis v top ten pre Mikulovú. Na trati už je ale Američanka Paula Molcanová. 29-ročná Američanka, 13. v hodnotení disciplíny pred finále so ziskom 196 bodov. Tiež stratila veľmi veľa času po prvý medzičas, ale tam, že sme tiež videli drobné zaváhanie. Vidieť, že v tej prvej časti po prvej medzičas tá trať už sa naozaj veľmi rozbíja. Ocanová nebude na tých najvyšších pozíciách, je až 12. s výraznou stratou 2,56 stotín sekundy. Zatiaľ druhý najhorší čas. Iba jej krajanka AJ Hartová bola pomalšia. Doterajšieho priebehu prvého kola, ktoré už pomaly sa blíži ku koncu. Toto je Federica Brignoneová. Zatiaľ má teoretickú šancu na malý globus, aj na ten veľký, ale to je naozaj vo veľmi teoretickej rovine. Ten veľký globus môže Gutová potvrdiť, ak skončí do 14. miesta, tak už po dnešku môže oslavovať druhý zisk veľkého globusu v kariére. Aj keď sa jej to dnes nepodarí, tak samozrejme neznamená to žiadnu výraznejšiu komplikáciu, keďže má ešte pred sebou dve disciplíny, dve rýchlostné disciplíny, ktorú je takisto na prvom mieste. Rakúšanka Julia Šajbová, 25-ročná mladá pretekárka, bývalá juniorská majsterka sveta z tejto disciplíny. V tejto sezóne 4-krát po prvej desiatke. Teraz šla v tejto pasáži, veľmi pekne prešla pasáž.
podstate sme videli, že dokázala zrýchliť, že išla presne v koleniciach, tak ako treba ísť. Ale tu už je to horšie. Tu už vidíme, že sa jej už nedarí ísť tak čisto. Šajbová ale aj tak predviedla vynikajúcu jazdu so štartovým číslom 14. Je 6. miesto. Naozaj výnimočné a vzbudzujúce rešpekt. Dnes teda zatiaľ najlepšia Rakúšanka. Rakúšanky majú veľmi početné zastúpenie aj dnes, ale chýba opäť top pretekárka. Nemajú zastúpenie v elitnej sedmičke, ale nikto nemá vo finálovom obrovskom slalome viac pretekárov ako Rakúsko. 5 Rakúšanok, okrem Brunerovej a Šajbovej, ktoré sme už videli, sa ešte predstavia Gričová s 15-tkou, so 17-tkou Liensbergerová a s 20-tkou Házerová. Toto je práve Franciska Gričová, ktorá už je na trati, 27-ročná, bývalá vynikajúca juniorka, má množstvo medailí z viacerých disciplín. Stále sa o nej dá hovoriť ako o veľmi komplexnej pretekárke, schopnej bodovať vo viacerých disciplínach. Obrovský slalom nevynímajúc. Zatiaľ 17. v hodnotení disciplíny pred finále so ziskom 161 bodov. Tiež veľmi často točí pod bránou. A tá strata tým pádom aj narastá. Veľmi jednoduché prvé kolo, keď sa na to pozrieme, žiadne nič náročné na pretekárky nečíha v tomto prvom kole a vidieť ten rozdiel medzi tými, ktoré išli s prvými štartovými číslami a už teraz tieto pretekárky, ktoré idú teraz. Gričová zatiaľ posledné miesto, strata 3,47 sekundy. Priblížila sa k svojej krajanke Šajbovej. Zatiaľ z tej trojice Rakúšanok, ktoré to majú v prvom kole za sebou, najhoršia ešte dve Rakúšanky, dve domáce pretekárky sú pripravené na štarte. O chvíľu vidíme Katarínu Liensbergerovú so 17-tkou, no a s 20-tkou Rikardu Házerovú. Ešte pred Liensbergerovou sa o chvíľu so 16-tkou predstaví Kamil Rastová. Takto to teda vyzerá. Federica Brignone bude s určitosťou víťazkou prvého kola, Stierne Sundová na druhom a Robinsonová na treťom. Ani tam by sa nič meniť nemalo. A Švajčiarka Gisinová a na záver Lena Dýrová. Kamil Rastová už je na trati. 24-ročná Švajčiarka, patrí jej zatiaľ 20. miesto v hodnotení obrovského slalomu. Po 10 pretekoch sezóny nazbierala 106 bodov. Dvakrát bola v top 10, 9. miesto u nás v Jasnej a v 8. bola potom v Kromplaci. Nevyšiel je veľmi začiatok, kde vidíme, že už stratila pol sekundy, ale snaží sa ísť, snaží sa bojovať, ale ten záber je veľmi ďaleko pod bránou. To znamená, že teraz už každá jedna pretekárka, aj keď chce ísť rýchlo, jednoducho tú trať idú väčšiu, alebo je tým, že idú ďalej od brán a je tam vyjazdené sú kolajnice, to znamená, že aj keď veľmi chcú ísť rýchlejšie, tak sa to proste nedá. Musia len rešpektovať to, čo je na jazdene. Rastovej sa to úplne nepodarilo. Z tohto pohľadu zvládnuť ideálne. 3,8 sekundy stratila na najrýchlejšiu v prvom kole Federiku Brignoneovú. Rastová je 14. zdoláva iba dve pretekárky. Američanku Hartovú a Rakúšanku Gričovú. Ďalšia Rakúšanka už je takisto na trati, Katarína Liensbergerová, 26-ročná, stále mladá pretekárka, ktorá už má medailu z veľkej akcie aj z obrovského slalomu.
Konkrétne bola bronzová na majstrovstvách sveta v Cortine d'Ampezzo 2021 za víťaznou Butovou a druhou Šifrinovou. Brala bronz práve, a to veľmi prekvapujúco, Lienzbergerová. A jedno tretie miesto má z obrovského slalomu aj vo svetovom pohári. Bolo to doma v Lienci. Momentálne sa ale nič podobné od Lienzbergerovej vo bráku očakávať nedá. Sezónu začala veľmi dobre. Sme si aj povedali, že možno to bude jej návrat, ale áno, tie výkony neboli až také vyrovnané. Aj táto strata bude zrejme viac ako trojsekundová. Lienzbergerová v cieli, je to 14. miesto. Tri pretekárky dokázala zdolať. Čierku Rastovú, Američanku Hartovú a Krajanku Gričovú. V tom kole môže profitovať z výhodnejšieho štartového čísla. Zatiaľ patrí v obrovskom slalome 21. miesto pred týmito pretekmi. Trošku klesla v rankingu obrovského slalomu Polka Marina Gonšenicová-Danielová. V predchádzajúcich dvoch sezónach sa blížila k elitnej sedmičke, no ale momentálne až 22. v hodnotení obrovského slalomu. Takže spokojná so sezónou rozhodne byť nemôže. Áno, je to aj pre mňa prekvapenie, že to sezóna sa aj naozaj, chcem vám povedať, že sa posunula smerom vzad. Ale v Poľsku majú veľmi nádejnú, možno nástupkyňu Gonšenicovej, Danielovej. Je to Magdalena Lučaková, ktorá skončila 33. v hodnotení obrovského slalomu a nebola až tak ďaleko k tomu, aby sa kvalifikovala do tohto finále, teda medzi 25 najlepších, a je to veľmi mladá pretekárka, takže Poľsko môže pokračovať v dobrých výsledkoch v tejto disciplíne. To, čo začala Gonšenicová Danielová, po dlhých rokoch majú Poľky opäť pretekárku podobných kvalít, ako je ona, od čias sestier Plalkových nemali podobnú pretekárku, a to boli 80. roky. Na trati je Lara Kolturiová, 17-ročný megatalent. Čiaľ veľmi dobrý štart na to, aké má štartové číslo. Už v minulej sezóne veľa naznačovala, ale krce z rozpočet jej urobilo februárové zranenie, ktoré ju zastavilo. Nešťastne sa zranila, pretrhla si krížny väz v pravom kolene. Nútene tak pauzovala vo zvyšku minulej sezóny, ale vrátila sa expresne rýchlo. Možno škoda, že v niektorých bránach sa snaží driftovať, to znamená, že spriečili, že pred bránou, a tým, že tá trať nie je taká náročná, nie je strmá, tak častokrát točne tým spomaluje lyže. Kolturiová je v cieli, zatiaľ 17. miesto, strata 3,1 stotín. Momentálne je to už výlučne o trojsekundových stratách. V tejto časti prvého kola by bolo úspechom dostať sa so stratou pod 3 sekundy. Pokúsi sa o to Ricarda Házerová, 30-ročná Rakúšanka, 24. zatiaľ v hodnotení obrovského slalomu po 10 pretekoch. Najlepším výsledkom Rakúšanky je 8. miesto zo Soldeu. To bol 9. obrak sezóny. Ricarda tiež už roky sa snaží preniknúť medzi najlepšie, ale tiež sa jej to nedarí. Rovnako ako včera, na štarte bolo najviac Rakúšaniek, ale
Stále im chýba taká výrazná pretekárka, ktorá bude jazdiť na pódiových umiestneniach. Možno určite v zjazde a super obrovskom slalome, tam jednoznačne sú Rakúšanky medzi najlepšími, ale v technických disciplínach im to už chýba, môžem povedať, posledné roky, posledné sezóny. To také márne hľadanie hviezdy typu Krombergerovej, Wachterovej, Fenningerovej a ďalších hviezd minulosti. Házerová je 20. v tejto chvíli. Takže úplne posledné miesto. Najlepšou Rakúšankou bude teda Julia Šajbová, ktorá je